Čaute ľudia, toto je moje prvé video zo série Top 3 fakty o každom animatronovi. A ako prvého som si vybral môjho najobľúbenejšieho animatrona, je to samozrejme kto iný ako Foxy. No. Takže prvý fakt číslo 1 je, že Foxy spôsobila Battle of 87, ale vraví sa, že spôsobila Foxy, ale moja teória je, že to nespôsobila Foxy, lebo proste mysleli si, že to spravila Foxy, pokým bola spravená iba jednotka. Ale kým vyšla dvojka, tak už prišla na to, že to podľa mňa aspoň nebola Foxy, podľa mňa to bola Mangle, nájdem nejaký obrázok. Tak podaril sa mi nájsť takýto obrázok. Ako vidíte, Mangle útočí z vrchu, takže vás vie akoby tak proste vám odrizne z mozku. Ak neviete, čo je to Battle 87, je to keď v nejakom roku 1800 okolo odrizol, neviem, asi niekto, proste Foxy odrizla polku mozku nejakému dieťaťu. Fakt číslo 2. Foxy nebol, vlastne on je požadovaný za takého dobrého chlapca a považuje sa samozrejme aj za najmúdrejšieho animatrona. Prečo? No, považuje sa za neho preto, lebo ako vidíte aj v dvojke, keď máte ten tú masku proste Freddyho, tak on proste do vás skočí. Považuje sa za najmúdrejšieho a nepúšťali ho ani k deťom, takže to ešte k tomu prvému faktu nemohol to ten Foxy spôsobiť, ten Battle 87. Tak. Fakt číslo 3 je o jumpscary. No vlastne to nie je ani jumpscare, je to proste v jednotke. V dvojke dáva Foxy jumpscare, ale v jednotke iba vám prebehne cez chodbu a nakúkne do ofisu a proste tak bukne sa a proste zavreští. No, ale vraví sa, že keď Foxy beží, tak má zlomenú čelusť, ale ako môžeme vidieť, tak ona ju nemá zlomenú, ona ju má furt zatvorenú, iba keď príde, tak vám proste zaučí do toho ofisu, proste sa to nejako bukne, ja neviem, ale tak. Takže toto bolo z tohto videa všetko. Ak sa mi video páčilo, dáte like, ak sa mi video nepáčilo, dáte dislike. Majte sa, čaute.